Počkaj. Zmizni. Tomáš. Správanie sa detkovi. Trhni si. Čo si povedal? Rozišiel sa s frajerkou, no tak teraz vystrája. Udržať dedové tajomstvo. Čo máte v pivnici, mŕtvolu alebo dedo je transka? Martina je dcera môjho deda. Nebude jednoduché. Dostal kopačky. Tak to je sama. Tak poď. Celé vašej rodiny grciam. To kvôli nie je mama na liekoch a ja mám bulimiu. A teraz sa vážne porozprávame, kamarát. Daj mi pokoj, oci. Čo? Že mi dajte konečne všetci pokoj. Tomáš! Nový život. V útorok o 20:35 na Jojke.